Ahojte všetci, dneska tu máme tieto výkonové tyristory, označenie T15/100. Keď sa ich snažíme odmerať týmto zázrakom, ukazuje stále toto áno. Každé meranie má takýto výsledok. Keď to odmeráme taký istý meracím prístrojom ohmmetrom, ukazuje úplnú nulu, áno, medzi všetkými elektródami troma. Čiže takto, aj takto. Takže vyzerá to asi takto. A tento Číňan bude do nemoty ukazovať toto proste. Z tohto jednoznačne vyplýva, že obidva tieto tyristory sú KO. Ale tento si s tým nedokáže poradiť vôbec. Takže pre dnešok toľkoto. Ďakujem vám za pozornosť, za lajky a za odbery. Ahojte a majte sa pekne.